Ahojte, milí sledovatelia. Jar nám začala a my tu máme nové okuliare jarnej kolekcie značky Furla, ktoré si dnes spolu pozrieme a som veľmi zvedavá, ktoré sa vám budú najviac páčiť. Ešte predtým si ukážeme, aké majú púzdra, takže púzdra vyzerajú nejako takto. Furla púzdru. Tak, a môžeme sa pustiť do toho. Takže máme tu tieto úzke modely. Hnedá s modrými sklíčkami. Takže takto vyzerajú z boku, takto vyzerajú nejako na tvári. Takže toto je prvý model s tými modrými sklíčkami. No. To hnedé. S týmto modrým sklíčkom Ale mám taký pocit, že mne sa moc nehodia, keď mi je vidno oči, takže ja by som išla do týchto čiernych. Takže takéto úzke. Ďalší model tu máme takéto klasické čierne okuliare oblého tvaru. Takýto krásny, jednoduchý model. Je tu iba tento malý znak, takže nepúta to moc pozornosť. Je naozaj krásny, jemný, ženský. Super na každodenné nosenie, nič sa nepokazí, takže má ozaj takéto jemné línie. Je super. Takéto niečo pre konzervatívnejších ľudí, alebo kto nechce veľmi pútať pozornosť, alebo ak niekto, kto má ušiu tvár. Pre ľudí, ktorí majú ušiu tú tvár, tak sú pre nich vždy vhodné takéto okrúhlejšie tvary, hej? Že to zjemní, vyplní tú tvár. 80% okrúhlych tvarov okuliarových sú to užšie okuliare, menšie veľkosti. Málo keď nájdeme veľkú veľkosť, široké okuliare, okrúhlom tvár. Takže išla som týchto okrúhlych, ak máte úzkú tvár. Takže toto. Tak, ďalší model je podľa mňa taký trochu retro. Za mňa možno také 60-70 roky. Ani hranaté, ani úplne okrúhle, sú ozaj že oválne. Takže mne sa veľmi páči tento tvar takýto oblý. A toto jemné logo. Sú takého väčšieho tvaru, sú veľmi ženské, sú takéto vyťahnuté do tých rohov. Za mňa veľmi pekný model. Furla sa inšpirovala touto guličkou z ich kabeliek, takže tieto guličky detaily môžeme nájsť na kabelkách a teraz v tejto kolekcii už aj na okuliaroch. Takže na boku je gulička a krásny mačací ženský tvar. Takže to F-ko, krásna béžová stranica, takže toto je z boku a spredu sú krásne hnedé mačacie. Takže poďme si ich vyskúšať. No, čo viac? A ešte, aby sme nezabudli, takže toto sú, prosím pekne, tie červené, na ktoré som skoro zabudla. Výber je široký, takže netreba sa báť. Treba si to prísť, poskúšať, popozerať. A výber je už iba na vás. Ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že sa každému nejaké páčili z tohto videa. Pekný večer ešte.